Šiky beat, nebudem ľutovať ani jednu sekundu. Pokiaľ sa budeš stále len ľutovať, na strahy osudu nikdy neprekonáš. Jebem na reči, kto je tu nevyrepovaný. Sme sami sebou, nemusíme byť vystajlovaní. Slobodní hravikári pred ľubou vyrovnaní, stávaní, ukovaní na vaše reči a famy. Pani a dámy, sme hudbe oddaní a tak propagujeme svoj návyk. Repy, čo ti odjebu hlavu ako dynamit. Čistá energia, kurva, jak kedysi z pyramíd. Spadol som do toho jak do kotla Obelix. Beat ma zapalil jak molotov. Shit, oh shit. Asi som už fakt není normálny, že ako žijem život, vypisujem čistý zošit a božský. Je ten pocit, keď si ideš texty so mnou, takisto ako melú moje pery. A len pre tých jediných pravých jebnutých pôjdu tieto repy, dokým nezaháčeš ma kvetmi. A tak to bude vždy, lebo logiami polisní a my nie sme vy. Preto nestarajte sa do nás, my nie sme ako tí, ktorí riešia klebety. Jebnuté dôvtipy, nezmysly. Není dôvod ľutovať sa s vami, naťahovať, oslovovať vás a zabať sa vás, naťahovať tvoju nenávisť voči mne. Môžem pomilovať, ale ak chceš poď, no ja budem na tom profitovať. Mali sme tu možnosť voľby, udávať kroky našej tvorby. Každý sme ukázali svoj prejav slovný, až kým nestretli sa tí seberovní. Vtedy začalo sa všetko spájať, odpájať, zápory skladmi pripájať, spájať, až kým neostali na pódiu už iba dvaja. Juveno a ja, celá komunita popiči ľudí za náma. Aha, a nejebla mi do hlavy sláva. A vôbec som nečakal, že môže s nami žiť celá sála. Do rána, niektoré veci prekvapujú. Sú to tie nástrahy osudu. Pred nimi sa neschováš, oni ťa dostanú. Žijem život denne na 100%, nepozerám na nástrahy, nečakám kým aj jebne. Tak sa maj pekne, lebo ja to mám zrejme, že nástrahy osudu bývajú aj temné.